V minulom videu sme dali z rebelky dole nádrž a v dnešnom Ideme dať dole zadný blatník, Zara, nestúpaj mi na nohy. Zara ide oddychovať a my ideme rozoberať. Najprv pôjde dole zadná sedačka, alebo teda sedačka spolujazdca. No a musíme dať dole aj držiak sedačky jazdca, pod ktorým sa nachádza regulátor. Regulátor nám slúži na udržovanie stabilného napätia a zabraňuje prebíjaniu. Tento šrobovák mám po mojom dedovi, bol najlepší mechanik, akého som poznal. Dedičstvo. Od páme regulátora taktiež musíme odpojiť aj kabeláž, ktorá vedie dozadu do koncového svetla, do brzdového svetla a do smeroviek. Takže odpojíme. No a podľa mojich výpočtov, keď povolíme tieto 4 skrutky, tak by nám mohol zadný blatník ísť dole. Kabeláž teraz treba povytiahnuť, aby nezavadzala. A ťaháme, a ťaháme, a ťaháme. Nešiel ľahko. Uvidíme, ako pôjde naspäť. Zaru stolke roboty vyplo, no a ja nakladám nádrž a blatník a vyrážam smerom do Šamolína, do D-Detailing. Sleduj toto upravené Virágo, ktoré tam majú a tento Mercedes má nádherných len 50 000. Vypočujeme si aj zvuk tohto Virága za chvíľku. Keďže mne sa farba tejto rebelky nepáči, Vyberáme farbu a asi to pôjde do tejto. Táto sa mi páči. to bude ono. Ale nie, nakoniec sme vybrali uhlovú metalickú matnú, Dávid už objednáva fóliu a v ďalšom videu si budeš môcť pozrieť, že čo z toho vznikne. No a poďme si vypočuť zvuk.